Chlapčenské tímy z trnavských stredných škôl upozornili pred radnicou pod basketbalovým košom na problematiku drog. 26. júni označovaný ako Medzinárodný deň boja proti drogám. Prostredníctvom streetballu si ho pripomenuli mladí stredoškoláci na turnaji s názvom Mladí proti drogám. Cieľom tejto akcie je prispieť k šíreniu protidrogovej myšlienky medzi mladými ľuďmi, a to spôsobom, ktorý je mladým ľuďom blízky, to znamená športom a hudbou. Toto je tradičné podujatie organizované kresťanskou mládežou Trnavy a Slovenska. Je to už 6. ročník. Pravidelne ho mávame takto niekde v polke júna. Je to turnaj pre stredné školy, basketbalový, respektíve streetballový, hrá sa na jeden kôš. Do súťažného turnaja sa zapojili 4 školy. Týmy zostavili z hráčov, ktorí hrávajú basketbal. Prvý skončil teda Stavebná, na druhom mieste skončil Gymnázium Jana Holého, tretí sa umiestnila Dopravná a na 4. mieste skončil Gymnázium Angely Meriči. Šport je dobrý aj pre zdravie a určite lepšie, ako keby mali robiť niečo iné. Radšej bude športovať, ako flákať sa po vonku. Basketbal na pešej zóne nie je až taká bežná vec, čiže je logické, že ľudia, ktorí prechádzajú okolo, sa zaujímajú, pristavia sa, možno sa opýtajú. A to je cieľ, o ktorý nám išlo. Podujatie športom proti drogám malo u okoloidúcich pozitívne ohlasy. Martina Šimonová, Mestská televízia Trnava.